Objavili sa fotografie z domu, v ktorom našli 16 detí a ukazujú, v akých podmienkach celé roky žili. Na záberoch je vidieť hromady odpadkov, plesnivé oblečenie, špinu na podlahe, zanedbané miestnosti aj silne znečistený exteriér. Podľa vyšetrovateľov bol v dome cítiť zápach mačiaceho moču a ľudských vykalov. Dom mal približne 170 štvorcových metrov, no úrady tvrdia, že deti trávili väčšinu času natlačené v jednej miestnosti s rozmermi približne 3,5 x 3,5 metra. Vyšetrovatelia stále zisťujú, ako presne fungoval život celej rodiny vo vnútri domu. Objavili sa aj nové informácie o rodičoch. Elizabeth Siders porodila svoje prvé dieťa krátko potom, ako sa 15-ročná vydala za Garyho Sidersa juniora. Počas nasledujúcich rokov mali spolu najmenej 16 detí. V roku 2022 porodila zrastené dvojčatá, ktoré krátko po narodení zomreli. Ak budú všetci štyria obvinení, rodičia aj starí rodičia, uznaní vinnými zo všetkých bodov obžaloby, každému z nich hrozí až 192 rokov väzenia. Právnička Elizabeth Siders medzi tým tvrdí, že jej klientka nie je čisté zlo, ako prípad označili niektorí predstavitelia štátu. Spochybňuje aj tvrdenie, že deti boli neustále zavreté v jednej miestnosti alebo že nikdy nesmeli vychádzať von. Vyšetrovania však stále pokračuje a úrady zatiaľ na svojich pôvodných zisteniach trvajú. A nezabudajte dávať follow, keď vás zaujíma, ako bude pokračovať tento prípad. Love you! Bye!